Ako sa robia oplátky? Cesta, neviem akého. A na čom? Ako sa to pečie? Niekedy na šporáku sa pieklo, a teraz asi peci, také pekárni. Oplátky neviem vyrábať, kupujem. Oplátky, viete čo, bol som raz pri tom, ale neviem, viem, že sa to cez to poleje na to železo, neviem. No podľa toho, keď sa krútia, tak sa robia na takej paličky a keď rovné, tak na takej platni. A to robíte sama? Nie, to si ja objednám u pani, ktorá mi to robí už roky. Z čoho? No z cesta. A ako? Tak to neviem. Niečo podobné ako palacinky, myslím. Také podobné cesto. Robívali sme to kedysi doma. Mali ste aj tie železá? Áno, tie starodávne, veľké, ťažké železá. No, mali. A cesto je aké? Cesto sa ako robí? Fú, viem, že tam išlo mlieko, vajíčka, múka samozrejme a po prípade nejaké prísady, nejaký vanilkový, škoricový cukor, med. Viete, ako sa vyrábajú vianočné oblátky? Áno, vieme, lebo si sami pečieme aj doma. No a viete robiť aj také tie okrúhle? Tie trubičky? Trubičky nerobievame, ale klasické okrúhle oblátky sa robievajú. A máte aj vianočný vzor? Vianočný vzor nie je to, iba také ako krúžky sú po nich. Lenže vedeli by sme aj s vianočným vzorom vyrobiť oblátky. A aké cesto sa používa? Je to manželka robieva cesto, ja iba pečiem po niekedy. Áno, sama si robím a celej rodine pečiem. A cesto sa ako robí? To je také tajomstvo asi každej kuchárky, ktorá to robí. Robím to teda hladká múka, med, masielko, škoricový cukor, no a vajíčka a potom mám stroj na to. Pečiem okrúhle alebo aké treba. Robím kornútky také špeciálne, ktoré sa málo kde robia. V Krupinských uliciach som prišiel na to, že Krupinčania majú isté vedomosti o výrobe vianočných oblátok. Nie je však celkom bežné, aby si každá rodina doma vyrábala vlastné. Preto som i z vlastnej zvedavosti nazrel do škoricou a vanilkou voňajúcej domácnosti Anny Ľahkej z Hontianských Moraviec, ktorá sa už 15 rokov venuje pečeniu oblátok. Manžel mi kúpil ako darček meninám stroj na pečenie oblátok, tak som sa rozhodla teda, že ich budem piecť a v podstate ma to aj fascinuje. Rada pečiem a vždy to začínam piecť v adventnom čase. Teda pripomína mi to aj blížiace sa Vianoce, vôňa sa šíri dookola. Pani Ľahká za jedno adventné obdobie napečie až 4000 oblátok. Sama tvrdí, že to nie je až tak veľa, ale keďže oblátky nerobí pre zárobok, zásobuje nimi len svoju rodinu a známych. Oblátky od nej má najradšej jej zať z Krupiny. Mám môjho zaťa veľmi rada, lebo je skutočne dobrý a stará sa o svoju rodinu. Aké oblátky majú ľudia najradšej? Aké dokážete spraviť? Myslím si, že hlavne trubičky, ale mnohí majú záujem aj také rovné oblátky. Robím vanilkové, škoricové a aj slané, ale tie robím také maličké len. No a aké vy máte rada? Také tmavšie, pripečenejšie alebo také úplne svetlé? Ja akože žiadne, ale taký. Počkajte, vy nedávate oblátky? Veľmi málo, veľmi málo. No, nepoviem, že nezjem. Ale spravíte ich 4000 a nedáte si? Mne stačí tá vôňa. Také tmavšie majú ľudia rady. Nie veľmi bledé. A snažím sa udržať taký stred. Oblátky sa dobre pečú, ak je správne pripravené cesto. Tunajšia gazdina nám prezradila svoj osvedčený recept. Cesto musí mať správnu konzistenciu, aby sa oblátky nelepili. Niekedy sa stane síce aj to. Ale tak už zhruba viem, keďže tomu sa venujem toľko rokov, tak už viem, ako má cesto vyzerať. Na kilo múky zhruba liter, aj 3 deci mliečko, 40 dek cukru, 2 vanilkové cukre, 2 vajíčka, troška sol, teda nehovorím, že štipka, ale tak trošička na to množstvo.
a asi 5 lyžic oleja. A škorica, alebo teda ale keďže vanilkový cukor ide do každej dávky a kto chce škoricové, tak zase troška sa pridá škorica. Pani Ľahká je už na dôchodku, no ešte donedávna chutnými oblátkami zásobovala aj svojich kolegov v práci. Ja som pracovala v kúpeloch v Dudinciach 30 rokov a 7 rokov v hoteli Hviezda. Tak, ale už aj vtedy ste robievali tieto? Áno, už aj počas práce teda som robievala. Po večeroch, sobotu, nedelu. Pani Ľahká si už adventné týždne nevie predstaviť bez vône oblátok. Pečením obľúbených trubičiek si skracuje dlhé zimné večery. Elektrický pekáč oblátok však dosluhuje a chcela by si zaobstarať nový aj s automatickou reguláciou teploty, ktorá prispieva k šetreniu stále drahšej elektrickej energie. Ak sme vás týmto vianočným príspevkom správne motivovali, zistil som, že domáci elektrický pekáč na oblátky sa dá kúpiť a stojí okolo 600 eur. Pre Krupinskú televíziu Peter Golembiovský, Hontianske Moravce.